Na slávnostné otvorenie handlovského kontaktného centra prišlo v piatok 13. augusta do podnikateľského inkubátora približne 50 ľudí. Okrem prestrihnutia pásky a oficiálneho otvorenia kontaktného centra predstavil podporný tím aj svoje nové logo. Logo je tvorené jednak zo znakov a z textu. No, zo znakov je evidentné, že zelená bodka znamená zamestnanca Hornonitrianskych baní Prievidza akciovej spoločnosti alebo symbolizuje. Šípka smeruje, že čaká ho výrazná zmena alebo významná zmena v živote, v tom pracovnom živote hlavne. No a kontaktné centrum, vieme, čo znamená, že by mu v tom chcelo pomôcť. Takže pokiaľ by potreboval niečom zamestnanec Hornonitrianskych baní pomôcť v hociakej oblasti, môže navštíviť kontaktné centrum a my sa mu budeme snažiť poradiť a pomôcť. My sme verili tomu, že tento projekt zmysel má a tie obavy boli naozaj iba z toho plynulého financovania zo strany Európskej únie a štátu. Tieto obavy sa však podarilo odbúrať a ja som veľmi rada, že v dnešnej dobe kontaktné centrum funguje. Funguje prakticky od decembra minulého roka, len možno nebolo až také viditeľné vzhľadom na to, že bola pandémia. Myslím si, že veľký význam bude mať hlavne v budúcom roku, kedy budeme zaznamenávať naozaj taký ten väčší odliv, väčšie prepúšťanie zamestnancov baní. Do projektu podpory zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra, ktorý je súčasťou transformácie regiónu, sa postupne zapájajú prepustení zamestnanci baní. Tútori z kontaktných centier im poskytujú všetky potrebné informácie, pomôžu im s úradnými záležitosťami a ponúknú rekvalifikačné kurzy. Majú už aj prvých klientov, ktorým sa podarilo v krátkom čase nájsť si novú prácu. Máme viacero takých prípadov, dokonca máme 5 klientov, ktorí predčasne ukončili svoju účasť v projekte práve preto, že si už počas toho projektu našli prácu, či už v spolupráci s tutorom, alebo si už intenzívne hľadali tú prácu sami. A teraz v podstate, čo sme mali aj klientov, ktorí ukončovali účasť po tých 6 mesiacoch, tak máme minimálne 12 z nich takých, čo sa hneď zamestnalo u nového zamestnávateľa. Slávnostného otvorenia kontaktného centra sa zúčastnili aj aktuálni klienti. Radovan Bartoš z Prievidze je do projektu zapojený od marca tohto roku. Ja som využil všetko, dá sa povedať. Počítačové kurzy, základy som si spravil. A spravil som si taktiež kurz na všetky druhy vysokozdvižných vozíkov a žeriavnický viazacký kurz, takže dá sa povedať, pevne verím, že nejaké uplatnenie v nejakom skladovom hospodárstve by som mohol nájsť. Ja nemôžem krivého slova povedať, iba doporučiť. Pracovala som na bani v bufete Handlova ako predávačka. Skončila mi pracovná zmluva, ale mi ju nepredložili, takže od 1. augusta som kvázi ako nezamestnaná, respektíve účastničkou projektu, keďže bola tam možnosť, tak som sa ju snažila využiť. Je to v podstate len pár dní, takže toto je asi moje tretie nejaké také stretnutie, tak zatiaľ mám z toho celkom také pozitívne dojmy a pocity. Tým, že ešte nemám nejakú predstavu o tom, čo tie kurzy zahrania, lebo hovorím, ja som ako keby o mesiac neskôr prišla do tej skupinky, takže nemám zatiaľ predstavu, hovorím, aké kurzy, ale určite pokiaľ bude tá možnosť a niečo ma zaujíma, tak sa budem snažiť to využiť. Najväčší počet klientov očakávajú kontaktné centra v budúcom roku. Sú na to pripravené personálne, materiálne aj priestorovo.